Teraz chcem prehovoriť hlavne rodičom, čo majú malé deti. Vo svojej praxi vidím, ako sa rodičia boja svojich detí. Rozhodujú o veciach, ktoré dieťa nemôže a nevie rozhodnúť korektne, lebo to ešte stále nezažilo. Sú veci, o ktorých by mal rozhodovať rodič, a sú veci, o ktorých môže rozhodovať dieťa. Častokrát vidím aj, ako z detí robia malé bábätka. Týmto spôsobom takéto deti strácajú svoju sebadôveru. Vidím, ako za 1 minútu sa z bábätka stáva škôlkar, a to stačí iba dieťa osloviť škôlkarom. Obe skupiny sú ako takým možno extrémom. Niektorí rodičia nechávajú veľmi deti rozhodovať o sebe a zase tí ostatní robia z detí malé bábätka. Myslím si, alebo možno je to otázka na vás rodičov. Myslíte si, že dá sa medzi tým nájsť nejaký kompromis? Nejaký kompromis, ktorý dáva dieťaťu aj slobodu rozhodovania, ale zároveň sú tam nejaké hranice? Zároveň to dieťa si buduje sebavedomie a rozhodovanie, ale vie, pokiaľ môže ísť. Vie, kde sú tie hranice. Čo myslíte?